Dobre, Anko, ešte raz. Veľmi vám to slúši. Ďakujeme. Aj vám to slúši. Aj vám. No, vy ste tak pekní. Vy ste pekní. A vy vyzeráte tak spokojnejšie, predsa len... Tak vy ste tu Vy už ste viac rokov spolu, veď najprv to boli nejaké 3-4 roky, potom trošku krátke odlúčenie a potom zasa spolu a vyzerá to tak, že sa to tak ešte viac upevnilo, lebo vyzeráte veľmi spokojne a šťastne. Asi to je ten make-up. Dobre nás naličili v maskérni. Ale nie sme, je to veľmi príjemné, ďakujeme za pozvanie. Aby sme nešli okolo horúcej kaše. Vy ste včera mali 6. výročie. 6. výročie. Mali sme na deň detí. Prosím ťa, ako sa to dá 6 rokov vydržať s týmto človekom? To je otázka ja na sa koho? pýtam Veroniky na teba, Zlatko. To je veľa ľudí sa ma pýta túto otázku, ale nekonečná trpezlivosť a dúfam, že časom budem strácať sluch, aby som to tak vedela viac a viac zvládať. Tak ja to skúsim z druhej strany, prepáč Saifa, ako sa to s Veronikou dá zvládať, pretože ona pôsobí tak, že si všetko vie zorganizovať, každého a možno aj teba. Jasné, vieš čo, je to rehoľa, sú to roky odopierania a tak, ale ja som rád, keď mi tak niekto dáva úlohy. Ona mi dáva v rámci dňa úlohy, že... No, keby som nedávala, tak sa nič nestane. Treba spraviť toto a keď ona príde domov, lebo ona má vlastne náročnú prácu, ona je tu u vás vlastne 14 hodín denne, tak keď príde domov a všetky tie drobné detaily sú spravené, tak potom Maťko dostane odmenu. To je ten istý princíp ako na Moli, vieš, tak takisto pristupujeme k Matejovi. Moli, trhaj, sú tu feťaci. Trhaj. Odmenu akú? Počkaj, toto ma zaujíma. Toto asi sa veľmi nechcela. Ale nie. Sa pýtať, lebo môžem povedať jednu vec. No. Keď sme sa stretli s Veronikou, ty si tam nebol, boli sme v maskerni a stretli sme sa s Veronikou, tak Veronika taká s takými prestrašenými očkami hovorí: Preboha, čo sa nás budete pýtať? Ja teda najmä kvôli Matejovi, aby niečo zasa nezadrel. A toto je presne tá otázka, kedy ty mu nahráš na smeč, že akú odmenu. No, tak akú odmenu ti dáva Veronika? Odkorčulovali sme z toho Nie, povedz tak akú. Ale tak normálnu, takú akože príjemnú, mužskú, sušienku, keksík, po 4 behám, loptička v ústach. Ale keď už sme pri tom jedle, ja som sa kdesi dozvedela, že ty vieš neuveriteľne dobre variť. Či? Kveti, zistíš to až keď Verča nebude doma a ja ti zavolám a prídeš. A čo je tvoja špecialita? Také sa neodmieta, poviem ti. Nie, pico vie variť. Ja nie. Hej, ja som taký akože OK, ja spravím takú nejakú cestovinu s niečím, alebo šalát, alebo tak. No, Maťo, varí aj mäso. Naozaj. No ale že jahňaciu polievku ty robíš nejakú skvelú. Inak to je pravda, vieš čo, polievka je tak zložitá záležitosť. To keby som vám akože vysvetloval, tak to vieš ten postup a to proste musíš... Toľko hodín sa to varí. To musíš variť. Samo. No. A ešte urobiť to tak, aby to nebolo cítiť? No inak jahňa je cítiť. No, to je ako keď sa vizuje tu na kameraman. Na ktorého sa teraz pozeráš? Na žiadneho, som tak škúlil. Čo ti dal Matej k tomu 6. výročiu, prosím ťa, vášmu? Prekvapil ťa niečím? Áno, prekvapil ma, len to bude vyzerať, že sme sa s tým hneď prišli pochváliť. Nie, ja poviem, ako to bolo. Jednoducho, my sme mali prvé rande, aby ste to pochopili, že ja nie som nejaký arogantný cynik alebo namyslený Bratislavčan. Vôbec nie. Ja som reálne z Košíc. Mentálne. Ale ja som to spravil tak, že my sme boli na prvom rande v múzeu. Chceli sme ísť do múzea, do Slovenského zatvorené. No jasné, že bolo zatvorené, lebo to mám pocit, že bol pondelok. No lebo si to nezistil. Nezistil som. Vidíš, tam už tak som ju ja organizácia. čakal na tých schodoch, aj s obsíkom včera, tak sme si povedali, že vydajme sa na cestu životom spolu. Takže, no počkaj, toto už znelo tak, že ako keby si ju požiadal o ruku. No ona sa nevyjadrila reálne. Ty si nepovedala, že áno. Ja som bola taká prekvapená, že som asi ani nič nepovedala. Brala si to ako for, lebo však Saifa je známy tým, že však on si strieľa stále z niekoho. Vedela som, že keď už má prsteň a investoval do toho teda peniaze nejaké, no tak už to asi for nebude, lebo on len tak nepustí. No tak tu je, no. Ešte trošku je veľký, ale tak ešte ho zmenšíme. To ešte zmenšíme. Čo to je za šuter? Ale drobnosť. Vystrelil normálne, vieš, na strelnici. Drobnosť. Takže normálne snubný prsteň, vy ste zasnúbení? Áno. Od teda včerajšieho večera. Gratulujeme. Ale môžeme uviesť na pravú mieru, že vy ste o tom nevedeli, že ste nás sem zavolali bez toho, aby sme to nevyzerali, že sme sa hneď prišli odprezentovať s touto situáciou. Taká je pravda, že sme o tom nevedeli, ale Kvetka sa v maskerni pýtala, že
že čo teda dostala Veronika na 6. výročie a zrazu bol z toho prsteň a ďakujem, že si sa to tak citlivo opýtala. Ty sa poďakuj. Ďakujem vám. Ďakujem, ste veľmi milí. A vy sa kedy budete brať? No už má Horváta, vieš. To už mi... No, ale takto. Zostaňte s nami, milí televízni diváci, pretože teraz si dáme takú pauzu, aby sme to celé rozdýchali. Hej, tí, ktorí boli zamilovaní do Veroniky a tie, ktoré sú zamilované do Saifu, aby to proste predýchali, že už je to takto, ako to je. Ale už o malú chvíľu, ak s nami zostanete, sa dozviete aj kedy bude svadba, ako bude vyzerať, kedy plánujú dieťa, títo mladí ľudia a tak proste. Možno si to už rozdýchali, ale naozaj sme hovorili o tom, že sa zasnúbili včera. Je to také čerstvé, sme požiadal o ruku. Áno, nikto to nevedel. Ešte raz ukážme ten prstienok. No. Je krásny, ale nie je trošku veľký? Je veľký, no. Musíme ho trošku zmenšiť. Nie je druhýkrát darovaný. No, ja som... Chceš mi niečo povedať, Slovany? Hej, bol som pod mostom SMP a ležalo tam také telo, tak som len zobral ruku a bola to taká väčšia, nie? No, Večer to bude v televíznych novinách. Nie, musíme ho zmenšiť trošku, to je jasné. Alebo možno očakávam, ako bude Veronika vyzerať, keď bude v druhom stave. No ozaj, a to kedy plánujete? No, musíme ešte potrénovať. Jak sa vraví, musíme trošku potrénovať na nečisto, čisto a potom uvidíme. No tak, čo mám robiť? Ona je stále tu v tejto Markíze, ona je v kuse v robote. A teraz, keď rozbehla tak tú kariéru, tak toto by bola škoda. No, čo teraz? Postupne, všetko príde. Ja mám 26 rokov, čo za zákon. Máš ešte čas. Ešte sa dokonca môžeš rozmyslieť, rozumieš? To, že máš taký kamienok, tak to ešte nie je až také záväzné. Zavolajte mi hodinu pred svadbou. A ja si myslím, že sa budeš môcť vrátiť sem, keď sa Šimkovičová mohla vrátiť, vieš. A čo sa týka nejakej dovolenky, tak kam sa chystáte, počúvajte? Vy ste boli na San Martin, nie? Boli sme na San Martin, dobre ste si naštudovali. No, boli sme, bol si tam? Tam je veľmi pekné. Bol som tam. No, áno, bol som. A si videl tie lietadlá tak pristávať? Áno, ale skôr vám sa teraz venujme. Takže kam sa teraz chystáte, aby ste oslavili tie zásnuby? No osláviť zásnuby... Tak začína senecké leto. Nie, vieš čo, asi pôjdeme, no záleží to opäť od toho, ako sa nejak nastaví čas, že aj ona je teda v práci a ja som v práci, takže niekedy asi koncom augusta, možno začiatkom septembra by sme chceli niekam vybehnúť, ale máme také, že vysnívané nejaké lokality a... Máme vysnívanú Kaliforniu, no tak uvidíme, že či sa to bude dať zrealizovať, lebo tam sa neoplatí ísť na 5 dní, to treba ísť na trošku dlhšie a už sa ťažko nám tie rozvrhy ladia. No, len už vlaky nemáme zadarmo. Takže čo sa dá robiť? No, tak neviem, ako tam pôjdeme. Saifa stále spomína, že si neustále v robote. Samozrejme s takou nadsázkou, ale je to partner, ktorý podporuje svoju partnerku v tom, čo robí. Máš radosť z Veroniky, že sa jej tak darí, že je úspešná? Obrovskú, lebo boli situácie naozaj, to poviem tak ako zo zákulisia a hovorím to naozaj úprimne a milo. Boli situácie, kedy si doma poplakala, boli situácie, kedy si doma poplakala intenzívne, boli situácie, kedy s tým chcela praštiť a povedala, že jednoducho to nemá žiaden zmysel. Ale ja som jej povedal, ja neviem, no tak to je také... Začiatky boli také ťažšie a vieš, tým, že ja som prišla ako niekoho priateľka, tak samozrejme každý to viac riešil. Dostala si nálepku, že sa dostala priateľka. Okamžite nálepku, okamžite to riešil viac bulvár a všetko to bolo tak, zrazu sa to tak zosypalo, že normálny človek sa učí niečo nové a má čas sa učiť to nové a ja som sa učila nové a ešte na to boli proste, čiže vtedy to boli také asi najhoršie momenty. Ale ja som jej vždy povedal, že vydrž, že proste zakusni sa do toho, že to určite sa poddá, že to nie je možné, ty si na kamere krásna, aj ty kveti a aby to nebolo, aby to bolo vyrovnané a že treba vydržať. Potom ti dám tých 10 eur, aj ty dobre vyzeraš to. Takže treba vydržať, treba jednoducho, keď človek chce niečo dosiahnuť, tak musí sa zakusnúť. Ale je podporujúci, naozaj je veľmi, veľmi zlatý. Nestretávala si sa potom aj s takými rečami, prepáč, že Saifa ti vybavil nejakú protekciu niekde v médiách a že si tam len preto, že si jeho priateľkou a on ti vyšlapal ten chodníček. Áno, samozrejme, ale ja si myslím, že to ešte aj dodnes sa trošku tak akože možno niekto to tak za to považuje, ale zase už na druhej strane už som si povedala, že veď ako každý má právo na názor, on tu v Markíze teda bol veľmi málo. Tak ešte som si tak hovorila, že keby som ešte nejakej televízii, kde on dlhšie pôsobil, ale akože takto tu, veď neviem, čo by mohol vybaviť. No ale tak keď si to ľudia myslia. Ako keby tu bola ešte Zuzá ťapačka, ešte by som niečo vybavil, ale takto už teraz sa nedá nič vybaviť. Neviem po nemecky dobre. Podľa mňa aj tak svojou prácou si ukázala, že tu máš svoje miesto a že to nie je tým, že si Saifová priateľka. Áno, ale predsa len tie začiatky, keď sa k nim môžeme vrátiť, tak aj ťa sledoval, to znamená aj ti povedal, že
toto by si mohla zlepšiť? To znamená, je aj kritický, alebo len ako tvoj priateľ? Krásne to bolo. On nie je nejaký veľmi kritický, lebo on sa bojí, že aby potom nemusel na gauči spať podľa mňa a stále ti hovorím, že sa nemusíš báť. Ale nie, no tak keď sú zásadné veci, tak poviem, to je jasné, ale myslím si, a ja som zástanca toho, že pozitívna motivácia je tá, ktorá má jednoducho byť. Na čo by som mal ja vypichovať nejaké drobné detaily? Myslím si, že najskôr ja by som ich chcela počuť. Najskôr ten diamant treba osekať a potom je z toho... Tak už vieme, že je to diamant. Nie, je to briliant. Kritizuješ aj ty jeho? Tam nie je za čo. No dobré, ale tak... Tam nie je za Ja čo. mu hovorím presne situácie. Neskromne dodal Saifa. Za čo by som ho kritizovala? Ale veď ona ma ani nepočúva. Tak ja som v práci vtedy a nemôžem počúvať. Počkaj, možno nie za prácu, ale predsa len veď Saifa niekedy naozaj povie niečo tak prostoreko. Za to toho kritizujem, lebo potom je to také, že také tie zvyšky toho padnú aj na mňa a potom ja žehlím, kade chodím a len hovorím, že a on je to inak dobrý a on nie je taký arogantný a on je dobrý chlapec. Ale fakt, ty si s toľkými ľuďmi narobil problém, počúvaj ma. Nie, ja si myslím, že tí ľudia mali problém so mnou. Ja som s nimi nemal žiaden problém. A zase nemyslím si, že by som povedal niečo v minulosti tak závažné, tak zlé, akože bolo zo pár kauz, ale tie všetky sa veľmi príjemne vyžehlili a to sú doživotné priateľstvá. Fakt? Skoro. Aj so Zdenkou? Áno, akože so Zdenkou sme sa stretli teraz minulý týždeň a sme si dali bosk, dokonca 2. Lebo ty si mal potom aj nejaké také záležitosti s Osisou, s Klouskou, neviem ešte s kým všetkým, že si Tá sa na teba nehnevá, ako jedna z mála. Nie, práve že ona je veľmi fresh. Fresh a young. Fresh. A to sme ešte neskončili, pokračujeme v tomto rozhovore, takže kto vie, že kým sa toto skončí, ako či to budeme dať? Nevyurážame. Nie, ale na čo? Vy ste krásni. Ty si taký zlatý. Ale ja sa sviem na teba nejaké veci, takže ty si neuveriteľne milý, počúvaj. Áno, to je pravda. Ja viem na teba nejaké veci, ale on o tebe tak pekne vždy hovorí. Ja som hovorila, že normálne, keby som mala žiarliť na jednu ženu od nás z televízie, tak je to on dojde aj vždy a že taká Vetka, tak je to pristane s tými krátkými ja vás nechám, áno, a idem za Borisom. Nechám vás. Áno, pokračujte v tomto rozhovore. No čo, ako ste myslel? Ako Boris.